Slovenský Rím čaká napínavé krajské derby. Bíli andeli môžu výrazne ovplyvniť, kto získa Fortuna ligový titul. Líder tabulky vie, že každá strata bodov môže ohroziť jeho pozíciu. Nenechajte si ujsť zápas týždňa Spartak Dunajská Streda. V nedeľu o 17:00 na Vojo a na Dajto. Všetky duely 6. kola Fortuna ligy môžete sledovať naživo alebo neskôr zo záznamu exkluzívne iba na Vojo.